Skoro, vidíte, že je 11. Tretiaci a štvrtáci pribúšam a doprovod je pána Hudáka. Vám zaspievajú. A čo zaspievajú tretiaci a štvrtáci? Áno, takže budete počuť nejaké prekvapenia, budete počuť Arabelu. A co sa mne bude? Dámy a páni, Základná škola Hroncová. Bye.
Ešte to nie je koniec, prečo to je tak? To je taká stará známa, ktorú ale nikto asi nevie, lebo ani aj my sme nezistili, že to nevieme. Toto pieseň, Arabella, každý to pozná. Je to taká tiež fantazína pieseň, ako vy ste tu hovorili všetci o tej fantázii, o vyššej fantázii a tak ďalej. Tak ale skúsime to a keď chcete, môžete sa aj pridať. Takže nech sa páči, Základná škola Hroncová, tretiaci, štvrtáci, pán Hudák. Presne tak, ako viete. Arabella. Kedy som bola a v škole by som o jačo nevedela, tak by som zmyšla prečo do sveta rule. Ďakujem.